Dámy a páni, vitajte späť pri ďalšom videu z Forzy, kedy tu vo Forza Horizon 5 som objavil jedno fakt veľmi zaujímavé auto. A to reálne české policajné Ferrari 458 Itália. Tak dámy a páni, a už ho tu takto nádherne máme. Je to teda Ferrari 458 Itália v klasickom českom policajnom prevedení. A my si dnes toto Ferrari otestujeme na našich už klasických testoch. A ja už si myslím, že už ich celkom dobre poznáte. Najprv si toto auto poriadne vytuníme, potom otestujeme jeho maximálnu rýchlosť a nakoniec ho podrobíme skúške na nejakom tom závode. Tak dámy a páni, ja už si myslím, že nemusíme na nič čakať a poďme si toto auto nejako vytuniť. V základe má toto Ferrarko nejakých 570 koní. Ale po vytunení má až poriadnych 746, takže tá maximálka by mohla byť celkom fakt slušná. Alebo viete čo? Poďme si to rovno vyskúšať. Takže momentálne už sa nachádzame na diaľnici, kde to asi podľa mňa vyskúšame úplne najlepšie. A ja si myslím, že už to nemusíme vôbec zdržovať. A 3, 2, 1, dupneme na ten plyn a som mega zvedavý, aká bude maximálka. Ja si to asi dám do prvého pohľadu a momentálne už ideme 150 a 200, dámy a páni, máme 200, máme 240 a ideme stále ďalej. Podľa mňa to bude nejakých takých 360 maximálka, lebo už teraz sme dali 300 a ja ani už hovorím, neviem ako ideme rýchlo. 330, dámy a páni, 340 a dáme tých 360, to by ma fakt zaujímalo. 350, dámy a páni, 350 a stále ešte nekončíme. 360, dámy a páni, moje odhady sa naplnili, ale my ideme ešte rýchlejšie. 364 sa mi zdá, že som tam videl, ale áno, 364, poď, 365, kamaráti, musíme dať 365, okamžite, pomoc, trochu sa bojím, aby som nenabúral, pretože to by bola instantná smrť, ale snáď to je v pohode, to sme ešte prešli Toyota Supru, ale ok, počkaj, 365, dámy a páni, 365, ja už to asi ďalej nebudem pokúšať, 365, maximálka tu na tohto Ferrari, čož v realite by toto Ferrarko malo mať maximálku 320 km za hodinu a my sme tu šli ako o hodne viacej, takže naozaj moje predpoklady sa naplnili, sme išli 365 sa mi zdá, lebo možno sme šli aj rýchlejšie, už som to tam potom už na konci nepozeral, lebo som sa hlavne sústredil, aby sme do nejakého auta nebuchli, ale, lebo ako to by bola fakt akože instantná smrť, keby to bola v realite. Možno ste si všimli, že tu na tomto Ferrarku nie sú majaky, čož áno, a ja som si to všimol, pretože čo som ako všetky autá tu vo Forze ako nemôžu mať majaky, takže to trošku mi tu nabúralo tie plány, ale ako keď som videl toto Ferrarko s týmto polepom, tak akože hneď som si povedal, že proste z tohto musí byť nejaké videjko. Ako minule, čo sme, ak ste to videjko ešte nevideli, tak určite sa na ňo bežte pozrieť, ako sme testovali slovenskú Audinku a na tom závode sme skončili 8, tak akože dúfam, že proste dnes neskončíme v 8, pretože tu takéto nádherné Ferrarko to nemôže skončiť v 8. Tak dámy a páni, ja už si myslím, že je najvyšší čas podrobiť tu toto Ferrarko na nejakom tom závode. Takže ja idem nejaký vybrať a potom sa vám hneď ozvem. Tak dámy a páni, a už z tohto videjka zostáva iba taká čerešnička na torte, čiže vlastne bude závod s týmto našim policajným Ferrarkom a naozaj som zvedavý, ako skončíme na konci tohto závodu. Dúfam, že nebudeme 8, ako sme minule skončili s tou Audinkou. Naozaj, ak ste to video nevideli, tak určite sa na to bežte pozrieť, je to fakt super. Takže 3, 2, 1, začínam. You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. Tak dámy a páni, a momentálne sa neuveriteľne stáva skutočnosťou, pretože dochádzam do cieľa ako prvý, dámy a páni. Skončil som v cieli ako prvý. Tak dámy a páni, už sa pomaličky chýlime ku koncu tohto videjka. Toto auto ma naozaj veľmi milo prekvapilo, naozaj aj s tou rýchlosťou, aj na tom závode, kde vlastne som celý čas väčšinou bol ako prvý, iba na začiatku som ako ich musel predbehnúť a potom už to bola pohoda, potom už ma nevedeli dohnať, tak akože to naozaj bolo celkom v pohode. Tak dámy a páni, ale ja už si myslím, že už sme na konci tohto videjka, takže keď sa vám toto videjko páčilo, určite nezabudnite na like, odber, napísať nejaký pekný koment. Moje meno je Fiany a toto bolo české Ferrari. Majte sa!